Keď sa niekde objaví slovo sloboda, býva často v jednej vete spolu so slovom demokracia. Je neuveriteľné, koľko ľudí dnes stále verí, že majú významný vplyv na to, čo robí ich vláda. Zabúdajú však na samotný charakter systému, že všetko v ňom je na predaj. Jediný hlas, ktorý sa počíta, je hlas peňazí. A je úplne jedno, ako silno kričia aktivisti o etike a zodpovednosti. V trhovom hospodárstve je na predaj každý politik, každý zákon a teda aj každá vláda. Vidíme, ako sa bankám poskytne 20 biliónov dolárov, čo sa začalo v roku 2007, pričom za takú sumu by sa dala prebudovať globálna energetická infraštruktúra na plne obnoviteľné zdroje. Namiesto toho však peniaze poputovali inštitúciám, ktoré nerobia vôbec nič, čo by pomáhalo spoločnosti. Inštitúciám, ktoré by sme mohli zrušiť hneď zajtra a nič by sa nestalo. A napriek tomu stále pretrváva slepá viera, že politika a politici sú tu pre verejné dobro. Politika je biznis, taký istý ako každý iný v trhovom hospodárstve. Politici sa predovšetkým starajú o svoje vlastné záujmy.